Budiček! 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 Vstáváme! Budiček je tu! Budiček! Budiček! Vstáváme, Budiček! Budiček! Budiček. Budiček. Raz, dva. Budiček. Budiček.
Dobré ránko. Počujeme se? Som vás nepočul, já. Znovu sa tu stretávame takto po roku. Vidím, že všetci ste takí nadšení, že krásne ráno nám vyšlo. Neprší, nefúka, je dokonca nad 10 stupňov. Však to je jaká krása. Počúvajte, ale to čo ste tak ticho? To sa nedá tak spolupracovať. Tak asi nám nič nedostanú, tak musíme sa rozcvičiť. Tak na rozcvičku potrebujeme, aby sme všetci stali, takže vás poprosím, postavte sa. Všetci. Gitka. Dobre, a teraz si vyskúšame, či sa počujeme, hej? Počujete? Nie? Toto je problém. Dobre, no, tak začneme rozcvičko uši, keď nepočujete. No, tak všetci si chytíme uši. Držíme si uši a ideme. Dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, hore, dole, hore, dole. A teraz na striačku, hore, dole, hore, dole, hore, dole. Ešte raz, hore, dole, hore, dole, hore, dole. To nevadí, dobre. Počúvajte, tá vidím, že toto, už uši sú rozcvičené. Už sa počujeme? A to také tiché bolo, dajaké. Tak počúvajte ešte tak trochu, vieš. Nakloníme hlavu na ľavú stranu. A odklepeme. Na pravú stranu. A odklepeme. Už sa počujeme? Výborne. Toto trebalo spraviť na začiatku. Dobre, tak máme precvičené uši, aby sme počúvali. Teraz si precvičíme oči, aby sme videli. Takže, pripravíme si ruky. A pretrieme si oči. Rozlepíme. Wow. To čoľko vás tu je? Dobre. A teraz pozrieme sa doprava. Doľava. Doprava. Doľava. Hore, dole. Výborne. Oči máme rozcvičené. Teraz si môžeme rozcvičiť krk. Keďže my sme putníci, tak samozrejme, že na puti nesmú chýbať fyzioterapeuti. Dobre som to povedal? Dobre. A oni nám vždycky hovorili, že treba sa rozcvičovať ráno. No vlastne nehovorili, no ale... treba sa rozcvičovať, takže si rozcvičíme krk. Doprava. Doľava. Dobre, krk máme rozcvičený. Teraz by sme si mohli rozcvičiť hlas. Hlasivky zvané. Nie len hlas, ale aj ruky, nohy, telo. A ideme doprava a doľava. Cristiano baila, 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 baila. Cristiano baila, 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 baila. Si bailo, Cristiano. Cristiano baila, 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 baila. Cristiano baila, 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 baila.
si bailo, Cristiano. Jedným prstom, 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 jedným prstom, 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 si bailo, Cristiano. A nohy. Cristiano, baila, baila, baila. No, jedným prstom, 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 jednou dláňou, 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 si bailo, Cristiano, Cristiano, baila, baila. Bailo, Cristiano, jedným prstom, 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 jednou dláňou, dláňou, dláňou. Jedným lakťom, lakťom, lakťom. Si bailo, Cristiano. Cristiano, baila, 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 baila. Jedným prstom, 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 prstom. Jednou dláňou, dláňou, dláňou. Dláňou, dláňou, dláňou. Jedným lakťom, lakťom, lakťom. Jedným zadkom, zadkom, zadkom. Si bailo, Cristiano. Cristiano, baila, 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 baila. Cristiano, baila, baila. Jedným prstom, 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 prstom. Jednou dláňou, dláňou, dláňou. Jedným lakťom, lakťom, lakťom. Jedným zadkom, zadkom, zadkom. Jednou petou, petou, petou. Si bailo, Cristiano. Cristiano, baila, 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 baila. Cristiano, baila, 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 baila. Cristiano, baila, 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 baila. Cristiano, baila. No čo, Julo, sme rozcvičení, podľa teba, teraz. Tak ja neviem, to musia tu prítomný povedať. Ste rozcvičení? Kto povedal, nie, priznaj sa. A priznajte sa. Dobre, to nevadí, no, však na budúce bude znovu čas. Dobre, ja si myslím, že sme rozcvičení. Vydýchame sa. Dobre, tak keď sme vydýchaní, tak môžeme pokračovať na ďalšiu časť. Takže my vlastne sme putníci a putujeme z Prešova do Gaboltova sem, aby sme mohli prísť a ráno zobudiť celú túto horu. A putujeme spolu s bratmi augustinianmi, ktorí sú veľmi početný na Slovensku. Až šiesti. Hustota v Gaboltove je 6 augustinianov na jeden Gaboltov. A teraz pozývame niekoho, aby prišli predstaviť, že kto sú augustiniani a čo vlastne je zmyslom toho, čo robia. Zmysl augustinianov sú oči. Nie. My sme rehoľa. Taká stará rehoľa sme. A máme takú základnú charizmu. Otec Angelo, poznáte, pamätáte si otca Angela? Tu nám chodil celé roky s nami a nám ho odvelili. Nie? Pozdravujeme tiety Červeného kríža, naše fanúšičky 20, neviem koľko ročné. Začali tu chodiť, keď mali 10 rokov, lebo teraz majú 30. A už vtedy pracovali pre Červený kríž, ne? Tie zázraky vedy, to je neuveriteľné. A otec Angel tu nachodil, on to tak definoval, že naša taká charizma, taký ten duch, ktorým žijeme, je X. Tri písmena. I, K a S. Hej, sa mi zdá, že hej. Teda
interiorita, vnútorný duchovný život, život modlitby. Potom, čo to je druhé? Komunita, spoločenstvo, spoločenstvo ľudí medzi sebou. A S ako služba. To je to, čo sa snažíme žiť. Hej, na jednej strane teda hlboký vzťah s Bohom, hlboký duchovný život. O tento sa delíme medzi sebou, zdieľame ho spolu a kráčame spoločne ako komunita. Do tejto komunity sme si prizvali teraz takú skupinu priateľov, týchto našich mladých priateľov. A potom spoločne môžeme takto slúžiť a niečo možno darovať. Všetky tie milosti, ktorými nás Boh zahŕňa. A teraz zavolám Júla, nech to dokončí, kde je. Aha, tu je. Lebo ja som mu to komentoval počas toho, čo on hovoril, tak sa mi pomstil, že ma zavolal na prekvapko. Takže to bolo v krátkosti o Augustinianoch. A teraz si vypočujeme jednu starobylú piesničku tiež v zaujímavé reči, ktorá sa volá Taliančina. Určite ju už mnohí poznáte, tak sa môžete spokojne pridať. Tardita mai, bellezza infinita. Tardita mai, tardita mai, bellezza così antica e così nuova. Tardita mai, bellezza infinita, tardita mai, tardita mai, bellezza così antica e così nuova. Eppure, Signore, tu eri dentro me, ma io ero fuori, deforme com'ero, guardavo la bellezza del tuo creato. Thank you.
Tak teraz sme mali možnosť si trošku zaspomínať aj na otca Anžela. A my vždycky, keď putujeme, tak každý večer máme spoločne také zdieľanie, že čo sme prežili za tento deň, alebo tak každý za svoju skupinku môže povedať niečo zaujímavé, o čom sa rozprávali, čo si zapamätali z prednášky. A teraz poprosíme jedného dobrovoľníka, aby nám prišiel niečo povedať, čo sme prežívali na púti. Pochválený be Ježiš Kristus. Ja ďakujem za slovo. Bude to také, alebo bolo to pre mňa celkom zložité vsunúť celý týždeň do 3-5 minút, takže budem sa snažiť tak akože čo najobsiažnejšie, lebo nebolo to jednoduché. Ale všetko to už začalo v pondelok, keď myslím, že každý jeden z nás mal takú tú ťažkú situáciu opustiť to svoje pohodlie domova a vybrať sa na púť, kde vedel, že nebude mať nejaký obrovský luxus, kde nebude mať svoju milovanú posteľ a nebude spolu s rodinou. A možno sa mohli ocitnúť aj také tie myšlienky osamotenia pre tých, čo boli prvýkrát, ako napríklad ja. Ale musím povedať, že hneď do začiatku sme sa zaradili do skupín. Ja som dostal modrú, tá bola najlepšia akože skupinka, to je jasné. A už tam, ako pri tom zaradení, tak zanikol ten pocit, že som sám, že už to bolo také, že už sme viacerí. A tak v pondelok sa ešte konečne začala tá naša púť. A no, predstavoval som si to trocha horšie, poviem to na rovinu, hej? Akože, no. A v utorok už to bolo také, že už sme boli takí bližší k sebe. Už, potom sme už mali aj spoločnú zoznamovačku, sme sa všetci zoznamili a fakt musím povedať, že tu sú strašne milí a strašne sympatickí ľudia všetko. Takže ak vás môžem poprosiť o taký jeden potlesk pre nich. A každý deň sme mali ráno takú prednášku, ktorá sa týkala svetosti. A najmä v utorok ma veľmi zaujal jeden príbeh od otca Jozefa. A bol to príbeh o dvoch mníchoch a škorpiónovi. Ako dvaja mnísi sedeli na brehu jazera, tak sa modlili. A zrazu začuli akýsi divný zvuk vychádzajúci od jazera. A bol to topiac a škorpión. A len čo ho zazrel jeden z nich, bez váhania zobral ho do ruky, vybral ho z toho jazera a škorpión ho na oplátku bodol. A toto sa zopakovalo niekoľkokrát, stále počuli ten divný zvuk, bum, škorpión chytil ho, bodol ho. A ten druhý proste nechápal, prečo to robíš, tak proste on musel vedieť, že ho bodne zase. A ten prvý mních mu hovorí, mojím poslaním je pomáhať, škorpiónovým asi bodať. Toto ma tak veľmi zaujalo, že každý z nás má nejaké to poslanie. Ale už v utorok bola aj tá prvá noc, taký ten prvý spánok na zemi, karimatka, trocha nepohodlné, aj banku už som zabudol doma, spal som na mikine, krk bolel jak nič, ale to je jedno. V stredu už zase putovanie, a keďže sme boli ešte takí rozpálení, tak taký krásny dažď nás zastihol, všetci sme sa schladili, ale malo to výhodu, jak nám pršalo, všetci sme utekali dopredu, lebo už sme chceli byť v cieli, takže aspoň tak nás to trochu pohnalo. A večer sme mali nádhernú adoráciu, ktorá ukázala tú takú tú vnútornú rozdielnosť všetkých nás. Hádzali sme farebné guličky do váze, bolo to fakt úplne perfektné. V štvrtok sme robili aj program pre tunajších, čo tam, nie tunajších, tamtajších, čo tam boli. A na oplátku sme dostali také množstvo koláčov, to by ste neverili to. Normálne ste až nemali chuť jesť tie koláče, aj keď boli také perfektné, ale boli ich tak veľa, vlastne aj prešla chuť. Ale do programu som sa zapojila ja. Také vtipné scénky to boli. Ako, dúfam, že na budúce sa prídete aj vy pozrieť. Alebo možno aj spúčovať, tiež sa zapojíte do programu, to by akože tiež nebolo zlé. V piatok to už bolo také zaujímavejšie, lebo sme išli takým fajným prudkým kopcom hore
ako sa hovorí, keď musíš ísť hore, musíš ísť aj dole. A dole sme išli cez les, trochu nám aj popršalo, takže bolo aj blato. A je celkom vtipné s takým kopcom ešte na blate, hej, takže to idete v podstate na zadku svojím spôsobom. Prešmikujú vám gumy, aj keď máte zimné, aj keď máte letné, to je jedno, proste ide to s vami dolu. Ale aspoň nás to tiež tak trocha pohnalo. Mali sme aj jeden pad, a to nebudem menovať kto, tak celkom vtipné to bolo. Ale tak tiež sme mali potom na konci ďakovnú adoráciu, kde každá skupinka poďakovala za tento týždeň. A v sobotu, teda včera, sme konečne dorazili do cieľa. Takže ďakujeme, že tu môžeme byť a prajem príjemný zvyšok dňa. Takže to bolo také zhrnutie týždňa, čo sme prežívali, aké sme mali zabavy. A teraz si budete môcť vypočuť hymnu tohto ročnej púte. Pomíli sa, neviem, čo mu prirovná. Radosť.
Teraz som dostal informácie z zakulisa, že to nemám nazývať naša hymna. Dobre. Som prekvapený. Tak, ako? Ste rozcvičení? Prebratí? A rozospievaní? Haló? Tak to som veľmi rád, že ste sa prebrali, no. Čo teraz? Ideme ešte si dať nejakú rozcvičku? Zima? Teraz v lete? Tak sme veľmi radi, že sme vás mohli zobudiť, že sme sa mohli prísť, že sme sa mohli spolu zabaviť, rozospievať, rozcvičiť a tak ďalej. A ešte teraz vám zahráme jednu takú peknú pesničku.